Takže, čaute, ja vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát tiež z Fortniteu. Teraz nevyšli dlho videjka, lebo mi nejako prestal proste fungovať nahrávanie. Nahrávanie celé išlo, raz nešlo, potom zase mi nešiel mikrofón. Čistá katastrofa. Asi 3 takto videoklipy som musel vymazať, kde proste nešiel môj mikrofón. Išiel len mikrofón od ostatných, čo hrali so mnou. Takže konečne som to tu nejako spravil. A konečne môžem teda natáčať. Tento Mr. Blasty, to je dobrá zbraň. Potom, ak by sa vám zdalo, že proste len tak z ničoho nič sa mi takto točí kamera, alebo si vidíte takto pohyba, tak mne driftuje páčka, takže si budem musieť asi prenastaviť nastavenia, alebo ja neviem, ale niečo s tým spravím, keď toto video budem mať na poriadku hotové. Ideme sem sa kúknúť, čo je tu. Kde tu je čistka? Aha, tu sa dá ísť dovnútra, to som nevedel. Zoberiem si radšej toto namiesto tohto. Aha, tak toto vymením. Toto môžem nechať tu. Poď píl. No. Kokosík. Nie, toto nie, ale toto si zoberiem. Ináč pokiaľ viem, tak tu bol ďalší update. Áno. Fúch, som sa ho zlakol, ty kokos. Dobre, takže toto tu bude asi teda už vybrakované. Chcete, aby som natáčal aj na TikTok? Dajte mi to vedieť dole do komentára. Tu sa strieľa moc. A kde? Však tu nikto nikde nestrieľa. A nie, nemáme aimbot. Ak by ste sa študovali. Tady to ideme dole. Au. Už po mne strieľa. Dobre, dalo nám to plus 32, takže som spokojný. Robíme nejaký ten pokrok. Potom hral som vo skrine, no a samozrejme som hral na tých videách, ktoré sa nemôžu sa vydať proste, lebo tam nie je môj hlas. A dabovať to nechcem, lebo nesedelo by to s tým, čo rozprávali kamaráti v parte. Takže nejaký ten oný sa stratil. A tak začneme teda od Silver 3 od znova. Čo už sa dá robiť? Snáď vám to vadiť nebude. Ale pozrite, koho domček som našiel. Akurát, že sem padá extrémne mŕte veľa typkov. No, takže kúkneme sa, či nie je tu nejaký loot, ktorý by som si mohol zobrať. Je tu toto. Vyskočíme hore. A ideme.
To čo som dal. Tu je ten týpek. Tu je cestka, zoberám si ešte túto. Aha. Kámo, 28 mu zostalo. No, málo. Six, seven, ale nie. Joky. Nie je toto, čo robím. To by bolo pre toto video všetko. Ak sa vám videjko páčilo, budem rád, ak zanecháte follow, like, odber, follow, teda odber a like. A ak chcete viac takýchto videí, tak napíšte dole do komentára, že chcem ďalšie a ja natočím ďalšie. Takže to je všetko. Ja sa s vami lúčim a majte sa.